Kempingová sezóna sa blíži a ja tu mám recenziu zaujímavého, cenovo veľmi dostupného svetla. Našiel som ho aj v československých e-shopoch, tam bolo trochu drahšie, ja to mám z Temu. Ale nie je to žiadna spolupráca, dokonca vás chcem varovať, že túto aplikáciu a službu používajte s rozvahou, bez akýchkoľvek upozornení v telefóne. Tej aplikácii vypnite všetky upozornenia. Dajte si pozor, aby vás neotravovala e-mailami. Stačí, že vám vybehne nejaká notifikácia a hneď už tam potvrdením potvrdzujete aj odber všelijakých newsletterov a noviniek e-mailom. Nič z toho nerobte, nie je to dobré a určite sa odhláste. Občas tam však nájdem zaujímavé veci, zaujímavé produkty, ako je napríklad tento. A vždy, keď si tam niečo do košíka, pričom viete, ako to tam je, tam vám vybehnú všelijaké akcie a toto ešte, je to výhodné a tu dostanete peniaze zadarmo. Nikdy nič nie je zadarmo, vždy je to daň za to, že si kúpite niečo ďalšie, čo nepotrebujete. Takže keď si nazbieram za nejakých 10-15 eur veci do košíka, ktoré sa mi zdajú ako dobrý nápad, vždy sa na to vyspím a objednávam na druhý deň. Nikdy nie, trebárs večer pred spaním. No ale späť k tejto lampe. Je to lampa, ktorú nájdete pod mnohými názvami, multifunkčná kempingová lampa LL-B50. Máme tu aj iné kódové označenia, môžu vám pomôcť, nemusia. Každopádne mňa to lákalo na produkt, ktorý vyzeral trošku inak, pričom teraz viem aj z fotografií pri rôznych recenziách, že väčšinou za tých 8 až 12 eur je to isté svetlo s nejakou 2000 mAh batériou vnútri a 10 metrovou svetelnou reťazou, ktorá je takáto teplá biela, to je veľmi príjemné, ale máme tu aj iné režimy. Takéto preblikovanie farebného a žltého svetla, alebo teda iba čisto statické farebné svetielka, potom bodové svetlo slabšie, bodové svetlo silnejšie, no a zhasnutie. Funguje to dobre, akurát vravím, Temu mi sľubovalo trošku iný produkt. Mali tu byť magnety vzadu. Žiadne magnety tu nie sú. Mala tu byť indikácia stavu batérie. Žiadna tu nie je. Výrobca sľubuje IP65, ale ja som ten kryt toho USB-C dal celý preč, lebo ma to iba obťažovalo. Aj tak o tej odolnosti trošku pochybujem, pretože keď toto odviniem, tak tam jednoducho bude určite nejaký prístup vody. Takže skrátka o IP65 ja osobne ani nesnívam. A tento kryt gumený na tom USB-C, keď som dal preč, tak konečne odhalil indikáciu aspoň nabíjania. To znamená, keď tam mám USB-C-čkovú nabíjačku, tak to svieti na červeno a potom na zeleno, keď je to nabité po niekoľkých hodinách. Nabíja sa to pomerne pomaly, aj rýchlou silnou nabíjačkou. Ale inak sa mi spracovanie páči sa mi, že teda to nie je len tá svetelná reťaz, ale aj bodové svetlo, ktoré môžem použiť, keď využijem ten háčik v zadnej časti. Mimochodom ten háčik je takisto aj navíjak, takže to môžem krásne tú 10 metrovú reťaz navinúť raz, dva, naspäť. Za tie peniaze výborný produkt, výborný darček aj pre niekoho, kto rád kempuje, nemám k tomu čo vyčítať. Poďme na nejaké to pozorovanie a meranie. Samozrejme, neostanem len pri tom, že to je fajn, ale ja musím pochváliť to nabíjanie cez USB-C, takisto aj ochranu, pomerne primitívnu ochranu vypínača, takže sa to samé nezapne niekde odložené v taške alebo v batohu alebo niekde v úložnom priestore auta. No a keď už to teda nabijete, tak som zmeral, ako dlho to vydrží, ako svetelná reťaz. Takže v tomto režime to dokáže svietiť až 12 hodín na jedno nabitie. A to je paráda. Najprv som zistil, že to USB-C nereaguje na každú nabíjačku, takže jednou nabíjačkou som myslel, že to nabíjam, ale nenabíjalo to. Dávajte si pozor, je tam červené svetielko nenápadné, to vám naznačí, že sa ten produkt naozaj nabíja, že sa tá svetelná reťaz nabíja. No a potom samozrejme ešte som vyskúšal a zmeral, ako dlho to vydrží na tom najsilnejšom bodovom svetle. Máme tam, nechcem to teraz počítať, ale možno aj 30 lediek. No tak tam som dosiahol 8 hodinovú výdrž. Veľmi príjemné hodnoty. Na to, že to je nejaká čínska lampa z Temu, tak musím povedať, že ma milo prekvapila tá výdrž a takisto aj celé vlastne to riešenie, či už ako reťaz alebo ako bodové svetlo. Pripomínam, nie sú tu žiadne magnety, hoci to výrobca sľubuje, neviem to nejak pripevniť už aj kvôli tomuto riešeniu ochrany toho tlačidla, toho vypínača. No a nemáme tu žiadnu indikáciu stavu batérie, to znamená, že by sa mi páčilo, keby som do niečoho čukol a videl by som trebárs 3 svetielka z 5, že OK, už sa to vybíja, už to treba nabiť.
No a takisto opakujem, že to neberie všetky nabíjačky, môžete mať nejakú super rýchlu, ale nebude to nabíjať vôbec a potom môžete mať nejakú staršiu slabú a tú zoberie. No a to je asi tak všetko, takže verím, že za chvíľku tá jar príde a ja už sa neviem dočkať, keď už vybehnem trošku do prírody, do terénu, aj s prespávaním či už v aute, alebo v karavane, alebo aj hoci kde na chate. Toto sa naozaj môže zísť kdekoľvek a kedykoľvek, takže ak máte niečo podobné, napíšte mi, veľmi sa teším na komentáre, veľmi sa teším na vaše reakcie, lebo tie sú často veľmi dôležité. Ja mám normálne chuť si to omotať ako nejaký vianočný stromček, ale nebudem to tu robiť. A takto to iba takto aspoň trošku ozdobím a týmto sa s vami lúčim. Majte sa pekne a teším sa na vás zase s niečím zaujímavým. Mám toho dosť a verím, že v roku 2026 bude tých recenzií a testov viac než v roku minulom. Ahojte.